3, 2, 1, poď, prava 1, 150, ľava 2, do pravej 3, prava 3, 30, ľava 5, prava 3, 30, ľava 5, za ňou 50, prava 1, ľava 1, za ňou 50, horizont mojej strany, a 50 retarder, horizont mojej strany, 50 retarder. Ľava 1, za ňou 100, ľava 1, 80, horizont prava 1, 30, prava 7, odboč. Horizont prava 1, prava 7, odboč. Ľava 2, 50, horizont 50, prava 2, full, za ňou 80, horizont 50, prava 1, do ľavej 3, ľava 3, do pravej 7. 50. Ľava 2, 2, full, za ňou 200. Prava 2, retarder. Prava 1, 1, za ňou 80. Ľava 2, full, do pravej 2, 2, 1, full, za ňou 200. 200 a ľava 4 za gumy. Do pravej 5, retarder. Do ľavej 3, 200. Prava 2, 2 a 30 odbož ľava 7. 30 odbož ľava 7. So, prava 7 za tým stromom 0 do ľavej 5. So, prava 2 plus. Prava 2 plus, zmena 50, ľava 1, 30, ľava 4, do pravej 7, retarder, ľava 4, do pravej 7, do ľavej 2, 200, prava 3, do ľavej 3, a 30, ľava 7, ľava 7, 50, horizont full, za ním horizont 100, prava 2 plus, 30, prava 2 do pravej 3, prava 2 do pravej 3, do ľavej 2 plus, ľava 2 plus, 50, ľava 1, 30, ľava 2, 3 plus, do pravej 4, bacha, ľava 2, 3 plus, 30, prava 4, bacha, 50, prava 2 full rest, 50, prava 1, 2, za ňou 100 a prava 5, prava 5, horizont z tvojej strany, za ním 30, prava 1, 50, ľava 1 a retarder. Ľava 1, za ňou 100, prava 2, horizont z tvojej strany, do ľavej 2 rež, ľava 2 rež, do pravej 1, za ňou 30, ľava 4 plus obrubník, ľava 4 plus obrubník, 50, prava 3, do ľavej 30 most, a 30, prava 4, 3, prava 4, 3, 100, ľava 5 odboč, 100, ľava 5 odboč, prava 5 úzko, odboč, za ňou 200, ľava 2 plus, 50, skús full do cieľa, ľava 2 plus, 30, prava 2 plus 1,
Prawa 2 plus 1 reś. 200. Prawa 2 plus reś. A 50 lewa 2 reś. Lewa 2 reś, 50 ciel. Dobra.